Gazdyki, gazdyki, co robicie? Meso klepemy, chlebik krajamy, owieczki stamy, zeleninu nie mamy. Kono zalewałam. Idę tu, poseł dawaj usodu. Co nam niesiesz? Uchadniecie. Sedí pani. Szlaku, ciemnego kabatu, zafiskuje na szoci, a ojechaku, co je to? Mrkva. Kukuličky. A tuto hádněte, lásky zlaté, očka smelé, zrněčok má plný klas. Pochutná si zas a zas, čo je to? Malko chybila. Uhádli. A hrášok. Poznáte, hrách je pekný, gulatý, to sa jesť oplatí. Hrachom nie je Práca veľká, sám sa zbúľa. Hrdinka. Odložiť hrašky. Filip, odložiť hrašky. Zeleninky. My sme zeleninky zdravé, do konca putujeme stále, aby z nás gazdyky malé, polievočky varili skvelé. My gazdinky šikovné sme, plné ruky práce máme. Zeleninku uvalíme a dobre si pochutnáme. Zoberiete hrašky, gazdinky a spievame. Valím polievočku pre ocka i pre mamičku. Valím polievočku a ja si z nej dám. A všetci. Mrkva, hlášok, zeleninka, po nej sa nám dobre spinka. Mňam, mňam, polievočka, chutná
Zdravé telo to je vy so zeleninkou.